Dobre, čo tí ľudia, to je Anubis SVK, dneska si ideme ukázať ako nainstalovať Windows 7, moderný Windows 7, ako môžete vidieť, mám upravený styl na Beastie, čo je to rár, ale inak je to Windows 7 upravený Classic 7, čo je super systém, je to upravené Windows česiny jatra, na to by vypadali a chovali sa viac ako Windows 7 a celkom slušne funguje. Dobre, neviem prečo mám tak nízke FPS, ale no, Developer Engine, ukončíme ho. Ako môžete vidieť, stáhneme si ho. Main Mirror, je to Windows 7. Celkom to sa podobajú na 7, nastavujete monitory. Nemáte tu ani nastranený store, odstranil. Ale musím už nastaviť veľmi dobre, ja sa ešte stanú Windows. On sa chová presne ako Windows Vista a ja mám radosť z toho. Stáhneme tento Classic 7, čo to porúčam. Robí ho komunita. A musím už sa funguje celkom OK, všetko čo som skúsal funguje ako na 7. STO trochu asi lepšie ako tie XPčka. Ale ukážem vám napríklad si tu si pridáme kasety, tu už dneska nemáte u česinek ani 11 funkčné. Asi satia nastavím plochu, keď sa mi to stiahne. Dobre, osývam sa späť, už sa nám stáhol Windows Classic 7. To je upravené, otvorím si virtuál VMware na virtuálne počítače. Dobre, to je Ubuntu, to si nemusíte si mať, vytvoríme si nový virtuálny počítač. Ideme si dať download Classic 7, ideme Classic 7, dáme 120 GB, dáme 3 GB RAM, nech sa nepovie, to stačí. Finish. Ktorý sa na virtuálny tento počítač, ale sa nám spúšta pekné. Máte tu len anglický jazyk, ale musíte si to klávesničovať čas slovenský, čo to porúčam, nebo česky. Dáme si toto a ideme na instalácii tie Windowsy. Dáme accept, finish, next, a dáme costumes, na 120 GB virtuálny to bude stačiť. Asi to dám asi na veľkú plochu, nech to pekne vidno. No a počkáme, keď sa nám to nainstaluje. Ja to asi zrýchlím. Ale instalátor sa pekne spúšta, instalátor 7, čo musím už si dobre urobili. Celkom rýchlo nám sa to robí. Inak musíte dať like, pokiaľ sa vám toto video bude páčiť. Pokiaľ áno, musíte dať like, odber si o toto video. Skúsim byť aktívnejší. No, chvíľku to potrvá. Ako sa inak ľudia máte, ja sa mám celkom OK. Ja snad je mikrofón OK počuť. A nemá svoje problémy. Dobre, už sa nám tu instalovali aktualizácie, updaty a potrebujeme len restart. Teraz počkáme, to logo by mohli zmeniť tam, ale to je jedno. Pri nej už som ho zmením ja. A toto ukazuje ako normálny Windows 7 instalátor postupne. Vidíte, toto je ako 7, dáme, pomenujeme si ho svojim nikom. Nechču heslo, súhlasím, toto je dobré, domovská sieť, Windows sa to končuje, nastavenie. Mám ho teraz na fyzickom počítači a ide slušné. Spoľahlivo. Veľmi dobré. Ja som si tam to instaloval antivír a funguje akoby nič. Mám ho aj na Surface, dobre. Ešte sa nám to restartuje. Tento systém má celkom výhody, lebo dnes mení sa hrám a všetko. Je lepšie optimalizovaný sami ako Windows. Česiny normálne, i keď som používal Terms, pre firmy.
Tie boli tiež relatívne dobre sa urobené. A nastavíme si vyššie rozlíšenie. To je moč. Aspoň v HD. Dobre, ja si to install Trivy. Install Luna Tools. Nemohu. Nám toto sa tiaľ takto. A dáme full screen. Počkej, full screen. On tu si tento Internet Explorer na tomto, ja zvysím rozlíšenie. Stále sa mi to nepáči. To aspoň to Full HD. No, máme na Full HDčko. Nechču teraz nič, ja si stáhnu Brave. Je tu upravený, ako môžete vidieť, Firefox, aby vypadal ako Windowsový Internet Explorer. Stáhneme si Brave, aby som vám to kázal, že funguje. Lebo Brave už nainstalujete na menu, lebo akúkoľvek aplikáciu, napríklad funguje aj Hytale, všetko funguje ako má. Vidíte, toto je super urobené, musím usnať sa urobiť. To sprače si dali na Internet Explorer. Pustíme Brave. Lebo akúkoľvek aplikáciu si musíte spustiť. Čo je dobré. A vidíte, funguje Brave. To instalujem Trivy. Restartuje sa mi počítač, aby som mal aj Trivy, ale funguje celkom OK všetko. Internet. Ešte neviem, čo by som vám mal ukázať, ale funguje všetko zatiaľ. Tak co je to, vám sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite to like, odber a čaute. A môžete mi v komentároch napísať, aký systém chcete v ďalšom videu. A čus.